Tam sídli naša vláda. A nič viac. A 1484... Predsa analogový koňačik. A nič viac. A okrem chlapcov vo fráčikoch by rada vozila aj ľudí normálnych. A nič viac. Tam sídli naša vláda. Tu stojí značka, ktorá vládu vozí. Ale nie našu. Čínsku. S ambíciou prilákať zákazníkov hľadajúcich luxus a moderné technológie bez kompromisov na výbave. V reči ľudí Hongxi je tu. A okrem chlapcov vo fráčikoch by rada vozila aj ľudí normálnych. Nás. Inak Hongxi znamená v preklade červená vlajka. My ušili decka z Wuhanu. Benzínová štvorvalcová 1.5 s turbom. A nič viac. 169 koní a 250 Nm. A nič viac. Dvojspojkový automat a 7 stupňov. Aktívne sa točia len predné 19-ky. Tie zadné sa pasívne valia. Ako do mesta v pohode, ale na chatu do čifárov už by to chcelo nejakú investigatívnu štvorkolku. Oh no, nepôjde. So spotrebou 6,8 litra sa chvália v knižke. Život napísal 9. Teraz to pôjde aj za 5. HS3 je dlhá 4655 mm, široká 1900, vysoká 1668 s rázvorom 2770. A to je riadny. Ikonický dizajn prednej časti vyjadruje formu lietajúceho krídla. Teraz rozmýšľam, aké krídlo je nelietajúce. Bočný profil je pripomienkou dynamiky a sily, odrážajúc túžbu mladých ľudí po rýchlosti a adrenalíne. Vpredu LED s automatickými diaľkovými i do zákruty prisvieti, vzadu LED s nápadom, všade okolo máš gratis čiernu metalízu a tu tento typizovaný prúd. Ale pôsobí to tak papalášsky. Sadneš a instantne je dobre. Ale že veľmi dobre. Akože koža, vyhrievanie 6 smerov v elektrike. Spolujazdec je vďačný za 4. Apple CarPlay ani Android Auto som tu nenašiel, ale máš tu originálnu čínsku melanchóliu. A zadné svetlo na čítanie. A čo je dôležitejšie ako tam ten digitálny svet vpredu? Predsa analogový koňačik. Ňamí. A tu máš vrecko na... Zásadné zistenia z Číny sú, že na prvý dotyk cítiš serióznosť materiálu, že na štartovanie kladie luxusný odpor, že na zadku máš čínske grafity, nemáš pachtlu. A že grafika budíkov pôsobí veľmi citlivo. Už prvé metre ti vyžehlia ego. A prejav toho motora, to je kultúra. Riadenie je hladké a ostré. Doslova lahôdkový podvozok. A ten dopad, to je ako keby si mal obuté parené buchty. Luxusne. Keď si chceš otvoriť vzadu, musíš ísť dopredu. Takto nič. Tu tiež nikde nič. Lebo čudlík máš iba tu. Alebo tu. Ale čakáš pol dňa. Yes. 436 litrov. Takto. A 1484, keď si sklopíš tento hebučký koberček. 12,3 palca pre vodiča, 12,6 tu v strede, 8 reprákov, indukčné nabíjadlo bez kábla a 360 stupňová kamera. A ešte naviac adaptívny tempomat na vlastnej tyčinke. A chránia ťa všetky asistenčné skratky. Ale že ich je. Čo je FCV? To je futbalový klub Varšava. Zrýchlenie 9,9 a maximálku neuvádzajú, ale je takáto. Vpredu MacPherson, vzadu viac prvok a musím uznať, že to má zmysel. A jazdné režimy Eco,
to je povinná ideologická predstava. Komfort, to je to, čo budeš mať zapnuté stále. A šport je slovo. Doma vozia vládu, tu sú nový hráč. A možno preto si nič nedovolili odfláknuť, lebo by im ten ich sitín vypchingol oči. Cena 36 900 a pro bráchy 922 500. Najmenšie a najdostupnejšie Hongxi SUV, záruka 2+1 rok alebo 100 000 kilometrov a uvedomenie, že toto bez nejakej vnútornej škriepky je Meisad Bingxi Zhonghua. Myšlienka na záver. Peniaze idú tam, kde sú pozvané a zostanú tam, kde sú vítané.